čo sa deje v bezpečnostných zložkách štátu? Je reálne, aby v demokratickej krajine niekto ovplyvňoval vyšetrovanie? Aj na tieto otázky nám bude odpovedať v relácii Opravdu Peter Vačok, bývalý vyšetrovateľ, známy z kauzy únosu Michala Kovača mladšieho, v súčasnosti teda už niekoľko rokov advokát. Vitajte. Ďakujem. Pán doktor, v strede mája istým spôsobom zatriasla bezpečnostným systémom Slovenska tajná schôdzka vysokých predstaviteľov na pôde Slovenskej informačnej služby. Ľudia, komentátori, analytici dodnes nevedia, ako tento typ stretnutia nazvať a či vôbec bol vhodný. Na druhej strane premiér Eduard Heger ubezpečuje, že ľudia môžu pokojne spávať. Aký je váš názor na takéto stretnutie? Priznám sa, tento rok v tomto prostredí sa budem pohybovať 40 rokov. Nejakú čas som bol ako policajt, teda orgán činný v trestnom konaní, a od roku 96 som v podstate v advokácii, a takéto stretnutie som prostredníctvom médií nezaznamenal, možno aj bolo, ale určite sme o tom nevedeli. Ale vo všeobecnosti chcem povedať jedno, že súčasná doba v podstate trestné konanie až by som povedal sa doslova zneužíva, je veľkou témou, nie len mediálnou, ale aj politickou, a myslím si, že to nie je dobré, pretože je to trestné konanie, ktoré má byť ortodoxne riešené podľa zákona, a pokiaľ je to politická téma, tak iste, že to rezonuje o mnohých, a by som povedal, že to až spoločnosť nervozňuje. Vy máte svoje skúsenosti so Slovenskou informačnou službou ešte šťaz, keď ste vyšetrovali ten spomínaný únos, ale vrátim sa k tomu stretnutiu. Je v poriadku, ak sa stretnú predstavitelia, dajme tomu, výkonnej moci, zákonodárnej moci, pretože tam bola prezidentka, bol tam ministri, bol tam šéf parlamentu, s ľuďmi, ktorí robia presne isté fázy trestného konania, bol tam generálny prokurátor, špeciálny prokurátor, takisto šéf inšpekčnej služby ministerstva vnútra, a sú na utajenom stretnutí v miestnosti, ktorá sa nedá odpočúvať. Je to v poriadku? A hovoria o tom, že nehovorili o živých veciach. O čom mohli hovoriť? Viete, určite, že niektorí tí naši, by som povedal, aj ústavní predstavitelia alebo činitelia a niektorí predstavitelia štátnych orgánov, je aj nevyhnutné, aby si určitej penzum informácií odovzdávali, aby sa o tom informovali, pretože aj takto spoločne sa prijímajú. Áno, takéto spoločné stretnutie je, by som ešte raz povedal, veľmi nezvyklé, a neviem si ani predstaviť, aký výstup by z toho mal byť. Ja si skôr myslím, že je to hľadanie nejakých ciest, presne, aby sa utišila nejaká hladina, a pretože dneska už aj tá téma trestného konania politicky škodí. Čo ty máte na mysli, že aby sa nejaké cesty upratali? No, viete, není to jednoduché, keď teraz môžeme povedať, že predstavitelia štátu, či už výkonnej moci, ale aj bohužiaľ moci justičnej, sú mnohí stíhaní, a by som povedal ešte tou formou, tou najťažšou, čiže väzobným stíhaním, kde iste to má dopad, a veľmi nepríjemný dopad aj v podstate na politické vedenie štátu. Takže myslím si, že toto sú práve dôvody takýchto stretnutí a hľadanie nejakých východisk. Vy veríte tým vyjadreniam a ubezpečeniam? Aj samotná prezidentka to deklarovala, že v žiadnom prípade nehovorili o živých prípadoch. Ja verím, že aj áno, lebo na čo by o ním hovorili, nemajú v podstate na vyšetrovanie konkrétnych kauz žiadny dosah. Ja si skôr myslím, že áno, tam bolo rozobrané tá bezpečnostná situácia na našom území, a v podstate aj situácia, ktorá je momentálne veľmi, veľmi pertraktovaná v tej fáze prípravného konania.
Všetky tieto podozrenia vyústili do toho, že opozícii sa podarilo zvolať mimoriadnu schôdzu k tejto téme. Tá bola samozrejme neverejná, ale za niekoľko hodín prenikli informácie, ktoré mohli by dávať istú tému aj toho stretnutia. A síce sú tu otázniky nad tým, či nie je ovplyvňované vyšetrovanie presne týchto trestných prípadov. Myslíte si, že je reálne, aby v krajine, kde by malo všetko fungovať, mohol byť ovplyvnený trestný proces? Veď tam je niekoľko postupov, ide to cez niekoľko ľudí. Viete, je to, by som povedal, dosť rozsiahlá a veľmi vážna téma. To chcem len povedať jedno, že my sme sa v podstate štruktúrou aj v prípravnom konaní vrátili do štruktúry, ktorá bola v 50. rokoch. Čím konkrétne? Máme veľmi, veľmi silné prípravné konanie. To znamená, že aj keď teda tvrdíme, že na hlavnom pojednávaní, čiže v konaní po podaní obžaloby na súde, už máme kontradiktorný proces, ale to je de facto len rekonštrukcia toho prípravného konania. V niektorých vyspelých štátoch v podstate polícia robí len mimoriadne neodkladné úkony. My robíme v tom prípravnom konaní všetko. Nechcem to kritizovať, lebo si myslím, že justícia momentálne nie je pripravená na takúto formu zmenu. Alebo zmenu. Ale zase na druhej strane treba tu povedať, že práve v roku po roku 1961 a ja som sa raz stretol s veľmi utajovaným materiálom, ešte keď som bol príslušník polície, a to bol v podstate materiál, ktorý vznikol v predsedníctve UVKŠ, kde vlastne po skončení stalinizmu sa hľadali odpovede, ako je vôbec možné, že inštitúty trestného konania boli zneužité až do takej miery, že sa robili politické vraždy. Viete, lebo v autoritatívnej dobe nešlo len o likvidáciu odporcov režimu, ale v podstate sa doslova zabíjali komunisti medzi sebou. A bohužiaľ, vtedy boli na to zneužité aj inštitúty trestného konania. Určite vieme, o čom hovorím. A tie východiská boli v tom, že došlo k zneužitiu preto, lebo prípravné konanie, čiže orgány činné a zodpovedné za prípravné konanie, boli podradené pod politické vedenie ministerstva vnútra a to je nesprávne. Preto bola politická úloha, nový trestný poriadok, to bol 141 z roku 1961, ktorý na tú dobu bol, by som povedal, dosť moderný, v základných zásadách veľmi dobre postavený a následne došlo k vytvoreniu nových zákonov, ktorí upravovali štruktúru Zboru národnej bezpečnosti a vyšetrovačka bola zvlášť. Čiže tam nejaké to zasahovanie, by som povedal, bolo veľmi, veľmi obmedzené. Bohužiaľ za ministra Pálka sa podradili útvary vyšetrovania pod všeobecnú políciu, čiže pod politické vedenie polície. A dneska sa vôbec nečudujme, že je možnosť ovplyvňovať. Ja som robil orgán činy v trestnom konaní 15 rokov. Ja to môžem odprisahať, že za 15 rokov nikto za mňou neprišiel a neprikázal mi toho stíhať alebo toho nemôže stíhať. To sme nepoznali. Ja som áno zodpovedal svojmu vedeniu ministerstva vnútra, ale za rýchlosť konania, za kvalitu, ktorá sa samozrejme posudzovala kritériami zrušených rozhodnutí prokurátorom, vrátených vecí súdom a tak ďalej a tak ďalej. Čiže toto odo mňa bolo vyžadované. Keby som sa do týchto stanovených kritérií nebol zmestil, tak určite by som túto prácu nemohol vykonávať. Ale do tých procesných vecí, koho a za čo, tam nikto do toho nevstupoval. Mal som na to len kontrolu z prokuratúry. Áno, to boli de facto v rámci procesu, môžem povedať, moji nadriadení, ktorí ma kontrolovali, či môj postup je alebo nie je v súlade so zákonom. Dneska vyšetrovateľ zodpovedá
náčelníkom, ktorí sú v kriminálnej polícii. Veď kriminálna polícia, to je polícia, ktorá má odhalovať latentnú trestnú činnosť, vyšetrovať a nemá mať dosah na prípravné konanie, čiže na inštitúty, ktoré sú v trestnom práve. Ja viem, že to je téma veľmi odborná, ale veľmi vážna a ťažko je tu za pár minút vysvetliť, čo sa vlastne stalo. A ešte raz poviem na záver, vrátili sme sa do štruktúry, ktorá fungovala v 50. rokoch a sa už v 50. rokoch takým flagrantným spôsobom zneužívala, tak sa teraz nečudujme, že nám to nastáva aj v súčasnej dobe. Čiže vy vlastne popierate, že by bola oddelená istým spôsobom polícia od ministerstva vnútra, bola ako samostatný? Nie, ste ma nepochopili. Ja popieram, respektíve tvrdím, že orgány činné v trestnom konaní, to znamená, to sú de facto policajní sudcovia, hej, či to chceme priznať alebo nechceme, a musí byť tá ostatná zložka, kriminálna polícia, trošku oddelená. A to došlo k spojeniu, respektíve podradeniu. To znamená, že dneska orgány činné v trestnom konaní sú kriminalisti a tam majú na to dosah. No, na druhej strane príde rozhodnutie prokurátora, ešte tu máme aj sudcov, takže ako vlastne by sa to dalo ovplyvňovať? Veď to je niekoľko stupňov. Viete, už to, že sa jednotlivé trestné veci realizujú mesiace až roky v prípravnom konaní, tak na tom je jednoznačná odpoveď. V starých dobách základným kritériom pre orgány činné v trestnom konaní bola rýchlosť väzobného vyšetrovania. Rýchlosť sa pohybovala a korektív bol 2 mesiace. Sa pohybovala v rozsahu 84 až 86%. To znamená, že toľko väzobných vecí bolo v tejto dvojmesačnej lehote v prípravnom konaní ukončené. Dneska sa vyšetruje roky. Pýtam sa prečo. Prečo sa to toleruje? Polícia hovorí, že máme málo ľudí, že máme málo vyšetrovateľov. Viete, polícia samozrejme vždycky hľadá nejaké vysvetlenie, prečo nie a prečo takto. Nechcem byť veľmi kritický, ani som není v pozícii, aby som kritizoval policajného prezidenta. Keď nastúpil do funkcie, veľmi pozorne som ho sledoval v televízii. Áno, urobil na mňa veľmi dobrý dojem. Človek vie, ktorý o čom hovorí. A myslím si, že tam aj patrí. Ale to jedno závažné mi tam stále chýbalo. Vôbec sa nedotkol toho pre mňa dosť podstatného, to znamená rýchlosti konania. Je absurdné, aby sme mali vo väzbách ľudí a v prípravnom konaní vyše roka. Čiže vy vlastne veľmi ostro zrejme reagujete aj na tú väzobnú lehotu, ktorá je. A ako hodnotíte teraz tú diskusiu, že by sa to malo skrátiť po ďalšie? K tomu pridávam aj problém veľmi zlých podmienok pri výkone väzby. Súhlasíte s tým, aby sa to celé zmenilo? Ale na druhej strane ministerka tvrdí, že práve ten trestný proces by sa musel celý zmeniť, aby to do seba zapadlo. Viete, vráťme sa tiež do minulosti. Osoba Černák, nemusíme už špeciálne rozoberať, je to v podstate človek, ktorý bol odsúdený pravoplatne za množstvo vražd a tak ďalej. Vtedy bola lehota väzby 4 roky. Táto spoločnosť a štátne orgány za to zodpovedné za 4 roky, môžem dneska povedať, takéhoto zločinca sme nedokázali odsúdiť. Ja netvrdím, že sme ho mali za celú jeho trestnú činnosť, lebo bola veľmi rozsiahla. Ale preboha, vyberem jednu, dve vraždy, jasné, odsúdim. A keď bude vo výkone trestu, nech sa páči, tak si vyšetrujte. My sme to nestihli. Honosný parlament zasadne a kvôli Černákovi sa zmení zákon a lehota väzby sa predlží na 5 rokov. Veď to je na zápis do Guinnessovej knihy. Veď to je neskutočné, čo sme urobili. Nikomu sa ale nevyvodila ani len politická zodpovednosť a nehovorím služobná. Ak máme takéhoto pachateľa, tak ako je možné, že za 4 roky sme nedokázali aspoň čas jeho trestnej činnosti skončiť a potom to realizovať, keď bude vo výkone trestu.
A nehali sme počas tejto doby aj kolúzne dôvody. Za Rakúska-Uhorska bola lehota väzby kvôli ovplyvňovaniu, čiže tej kolízii, 3 mesiace. Iné štáty majú tiež, rátajme to na mesiace, čo viem, Češi majú tiež 3, za určitých okolností to môžu aj predlžiť a tak ďalej. My máme 5 rokov. Prosím vás, to nikto nemá vo svete. Ja netvrdím, že tieto väzby sa majú nejak ortodoxne skracovať, aby sme pomáhali pachateľom trestných činov. Ale jednoducho tu musí byť vytvorený tlak, aby policajti nevyšetrovali roky trestnú činnosť. Policajti jednoducho musia konať. Nestíhajú, tak nech zoberú viacej ľudí. Rozumiete? Nech ich presunú, nech urobia z nich vyšetrovateľu. To není argument, že nestíhame. Keď nestíhajte, tak to nerobte. Dajte to niekomu druhému. Vytvorme útvar vyšetrujúcich sudcov, hoci čo. Ministerstvo vnútra chce všetko a potom na nič nestačí. To není argument. Ale súhlasíte s tým, že ak by sa toto malo zásadne zmeniť podľa tých návrhov, ktoré sú napríklad aj v parlamente z 5 rokov na 3 mesiace alebo 4 mesiace, je to vážny zásah do celého toho procesu a na to zrejme ten zvyšok nie je pripravený. Aj celý ten trestný proces by sme museli tak zmeniť zásadne, ako hovorí ministerka Kolíková. Ja v zásade s tým súhlasím. Nedá sa vytrhnúť celého toho procesu jeden problém a vyriešime tento problém. To sa teraz deje. Hej, to tiež není správne. Lebo napríklad aj tá kolúzia, viete, tam je aj odborná otázka, či postačí, aby bola kolúzia len v prípravnom konaní, alebo by mala aj zostať po podaní obžaloby. Veď svojím spôsobom sa dajú ovplyvňovať aj svedkovia, lebo majú byť vypočutí ešte na hlavnom pojednávaní. A to sa skutočne v krátkych lehotách nedá skončiť aj prípravné konanie, aj konanie pred súdom. Alebo potom chceme tak až povýšiť, že prípravné konanie je top a ozaj budeme len formálne činy a vystupovať na súde a bude to len copyright toho, tej prípravy. To není správne, lebo skutočne hlavná etapa trestného stíhania alebo trestného konania je po podaní obžaloby a mala by byť na hlavnom pojednávaní a nie iba komparovať to, čo bolo predtým. Takže to je tiež veľmi citlivá otázka. Ale jednoducho základ je v tom, nemôžeme vyšetrovať dlhé mesiace a nemôžeme vyšetrovať roky a nemôžeme robiť roky trestné veci. To sa míňa potom aj účelu trestu. Rozumiete? Veď trest by mal mať stále, už nech ho špecifikuje zákon ako chce, ale svojím spôsobom aj prevýchovný charakter. V prvom rade má odradiť potenciálnych pachateľov, viete. A keď a určitá aj satisfakcia pre poškodených, možnosť si uplatňovať náhradu škody, tam je viacej atribútov. To je zmyslom a účelom toho trestu. A pokiaľ niečo robíme roky, tak to nemá zmysel, pretože ľudia už si nepamätajú, už sú nové problémy a tak ďalej. No to jednoducho, toto treba zmeniť. A pokiaľ budeme rýchli v trestnom konaní a rýchlo budeme pokračovať, tak potom nebude ani taká citlivá otázka väzby a nebude ani citlivá otázka kolúznej väzby. Jedna vec ešte, ktorá tiež znepokojuje aj možno laickú verejnosť, a síce za posledné mesiace veľa tých stíhaní vzýšlo aj na základe výpovedí tzv. Kajúcnikov. Aký je váš názor na tento inštitút? Viete, tento inštitút podľa mňa nevznikol na Slovensku. Tento inštitút sme de facto, nechcem povedať priamo, že priviezli, ale v podstate sa využíval aj v iných krajinách a viem, že v Spojených štátoch amerických. A musím
aj zo svojej aplikačnej praxi, aj z toho, čo poznám, povedať, že on priniesol obrovský benefit Slovenskej republike. Bez tohto inštitútu by sa Slovenská republika veľmi ťažko a za tak krátku dobu veľmi ťažko zbavila toho typického organizovaného zločinu z 90. rokov, keď nám tu vznikol, ktorý nezanehal za sebou len obrovskú majetkovú trestnú činnosť, ale bohužiaľ aj tú najťažšiu, teda násilnú v podobách vražd a tak ďalej. A vlastne vďaka tomuto inštitútu, vďaka tých spolupracujúcich sa podarilo tieto zločinecké skupiny rozložiť, tých pachateľov zistiť a v podstate ich aj usvedčiť a mohli byť potom odsúdení. Takže to malo svoj zmysel a má to svoj zmysel. Ako sa pozeráte na tieto posledné prípady? Dobre, ale polícia, mám taký skôr dojem, že už zabudla ako keby vyšetrovať tým klasickým spôsobom odmiestať trestného činu a dokazovať to, ale si na to tak zvykla, že ohrozí čo najväčšiu skupinu, viete, preto aj naťahujú tie väzby, pretože to je aj prvok štátneho vydierania a bude spolupracovať, dostaneš benefity a to tiež není celkom správne, to tiež není správne, pretože títo kajúcnici by sa mali používať len v trestných veciach, kde je to nevyhnutné a nie pomaly v každej trestnej veci, pretože je to pre políciu veľmi pohodlné a jednoduché a v podstate ide viac menej o obchod, nie o tú typickú policajnú prácu, hej, dokázať, preukazovať a tak ďalej. Takže vy to beriete ako výnimočnú vec. Áno, pri tých skutočných zločineckých skupinách je to nevyhnutné, aby sa, respektíve nevyhnutné, je to veľmi výhodné, aby sa takéto inštitúty využili a použili. Ale nemôžeme v podstate toto, by som povedal, považovať za základ policajného objasňovania a dokazovania trestných vecí. Vy ste spomenuli taký výraz, že obchod, že často je to aj obchod. Dnes bolo zverejnené, že napríklad bývalý námestník SIS, pán Boris Beňa, práve tým, že bol kajúcnikom, tak dohoda o vine a treste mu vyniesla 3 roky podmienečne s 5-ročným odkladom. Mnohí hovoria, že je to príliš nízky trest na to, že tam bola korupcia. Toto by ste považovali za istý obchod? No, viete, pre mňa napríklad tiež je dosť nepochopiteľné, že niektorí sudcovia, ktorí sa aj popriznávali k trestnej činnosti korupcie, skončili s podmienkami. Viete, to je, sudca sa spreneverí do takej miery svojmu povolaniu, svojmu postaveniu, predstaviteľovi súdnej moci, že sa ovplyvňuje veci, ktorých koná a ovplyvňuje ich kvôli tomu, že získava určitú nenáležitú výhodu a dokonca ešte korumpuje svojich kolegov. A potom získava takéto benefity, tak rozumiete, som z toho tiež trošku zhrozený. Ale jednoducho je taký trend, tak bohužiaľ. Mal by sa zmeniť ten trend? No, sa zmení, tak uvidíme. Ja na to dosah ako advokát nemám. Takže ja musím len prihliadať, čo sa tu vykonáva, deje. Na záver ešte jedna taká udalosť, ktorá dosť prekvapila. A síce, keď sme na úvod hovorili o tom rokovaní parlamentu neverejnom, tak poslanci si tam odhlasovali, že by chceli vypočuť v pléne Vladimíra Pčolinského, bývalého šéfa SIS, ktorý je väzobne stíhaný, má kolúznú väzbu. Napokon za pár hodín to prokurátor odmietol. Ako vnímate, že toto zákonodarcovia odhlasovali? Hlasoval dokonca predseda parlamentu, návrh podal pán Fico, právnik. Ako to vnímate? Viete, zase sa vrátim. Za 40-ročnú prax som sa s týmto nestretol. Musím sa nad tým pousmiať. Hej. To je nonsens, veď parlament je zákonodárna moc. Jeden z pilierov vôbec demokracie. Takýmto flagrantným spôsobom chce vstupovať do výkonnej moci. Veď preboha,
Trestné konanie, to je súčasť výkonnej moci, aby som povedal, aj tej najsilnejšie, tam sú tie orgány činné v trestnom konaní. V súčasnej dobe prokurátor, veď majú generálneho prokurátora, oni ho volali, keď chcú nejakú správu, podklady, tak generálny prokurátor im to dá, čo oni chcú vypočúvať, akého Pčolinského, k čomu? Počúvajte, to je absurdné. Ja hovorím, to je... Nie len, že v rozpore so zákonom, to je v rozpore aj so zdravým rozumom. Takéto niečo. To jednoducho nemôže zákonodárna moc takto vstupovať do výkonnej moci. Nemôže. Veď oni majú dosah na výkonnú moc. Veď majú ministra vnútra, majú policajného prezidenta, majú generálneho prokurátora. Keď niečo potrebujú, informáciu, tak... si môžu vyžiadať a musia ju dostať. Ale nie, aby oni obvineného z väzby si doviezli na pôdu parlamentu. To sa nehodí ani, nie že kvôli kauze, ale to sa nehodí, aby vôbec budova parlamentu bola takýmto spôsobom zneužitá. Myslíte si, že tie posledné udalosti, ktoré sa dejú v tých bezpečnostných zložkách, istým spôsobom sú politicky zneužívané? Či už opozíciou alebo koalíciou? Myslíte si, že v tom má príliš politika hlasné slovo? Ja si myslím, že áno. Možno je tam aj určitá motivácia strachu, pretože... Teraz hovoríte o opozícii? Nie, ja hovorím o politikoch ako takých. Ako takých, hej, pretože... Isté, ešte sa raz vrátim, ale v podstate k tej odpovedi na vašu otázku, že polícia teraz vyšetruje len vďaka týmto kajúcnikom takzvaným, čiže spolupracujúcim osobám, tak isté, že tu je vždycky aj veľké riziko, že takáto osoba môže aj mňa zatiahnuť do niečoho, či to bude pravda, nebude. Čiže je tu aj určitá obava tých politikov, že budú nejakým spôsobom do toho vtiahnutý. No a na druhej strane táto téma rezonuje tak hlboko a tak rozsiahlo v médiách, že jednoducho každý si tu chce nejakú tú polievočku prihrať, či už viac, či už menej. A bohužiaľ aj takým spôsobom, že normálni právnici sa musia chytať za hlavu, čo sa deje. Je garantom pre verejnosť, pre ľudí, aby sa tu všetko dialo tak, ako má podľa zákona? Napríklad pre vás, vy poznáte veľa týchto pozícií aj v polícii, aj v advokácii, aj v justícii. Je pre vás garantom generálny prokurátor, minister vnútra, šéf polície, špeciálny prokurátor? Že to ustrážia? Že ustrážia možno aj tie konania politikov, ktoré niekedy vybočujú? Budem im držať palce, ale budem úprimný. Zatiaľ som ešte... nezachytil tú zmenu, o ktorej som na začiatku hovoril. Zrýchliť trestné konanie, v podstate aj zobrať vietor z plachát politikom, aby sa to nezneužívalo. Čiže prijať také systémové zmeny, aby k tomuto nedochádzalo. Zatiaľ som to nezaregistroval. Ale palce im budem držať. Ďakujeme veľmi pekne Petrovi Vačokovi, advokátovi bývalému vyšetrovateľovi, za to, že prišiel do relácie Ide o pravdu. Ďakujeme. Ďakujem za pozvanie.